Zelenom háji prišli k nemu tria mládenci, poď ty, dievča, s nami. Prišli k nemu keby s vami išla, kam bych baviť dala, pustím baviť pod tôčkami a ja pôjdem s vami. Pustím baviť pod tôčkami a ja pôjdem s vami. Hej! Vy ste doma trénovali? Super! Hneď dáme súťaž. Rozdelíme to trespoli, alebo teda najskôr budú spievať dievčatá. Babi pripravené? Dámy, slečny? Najskôr ja, potom dievčatá. Hej, pripravené, pozor! Hej! Babi! Nie, to som si robil prdel. Dobre, ešte raz, babi, pripravené? Tak spievajte, ako keď ste doma riadne nasraté, nahnevané. Pozor, najskôr ja, potom vy. Hej, babi! Dobre, chlapi už nemusia. Dobre, chlapi, teraz si predstavte situáciu, že chcete ísť na pivo a tá vaša vás nechce pustiť a musíte doma upratovať, hej? Máte tú energiu v sebe? Najskôr ja, potom vy. Pozor! Hej, chlapi! Už dosť, dobre už. Kto bol lepší? Babi či chlapi? Babi však? Áno, presne tak, dievčatá vyhrali. Vyhrávate 7-dňový zájazd do Nízkych Tatier na vlastné náklady a chlapi zostávame v Kubine sami. Yes! Nie, čo by sme si bez vás počali? Ideme všetci spolu, pripravení, pozor! Najskôr ja. Hej, všetci! Ste úžasní. Milujem vás. Páslo dievča v tom zelenom